Sestri a bratia, začneme. Všetkých vás srdečne vítam tento nedeľný krásny deň, aj keď v menšom počte, ale som rád, že sa tu takto môžeme zísť. A dnešné shromaždenie začneme piesňou 519. Pieseň číslo 519. Dnešnými modlitbami nás bude sprevádzať sestra Táňa Račková, tak ju prosím, aby sa ujala slova. Bratia a sestry, pomodlíme sa. Pane Ježiši, tak ti ďakujeme, že sme sa mohli aj túto nedeľu tu stretnúť takto spoločne a v tomto predvianočnom a prvej nedeli adventnej čase ti chceme poďakovať a poprosiť ťa, Pane Ježiši, aby sme tak bližšie sa mohli primknúť k tebe a aby sme tento čas a túto milosť, ktorú nám dávaš, aby sme vedeli využiť na zamyslenie sa nad sebou, nad našimi blížnymi a aby sme našli tvoj pokoj, ktorý ty nám len dávaš. Nech je oslávené Tvoje meno. Amen. Bratia a sestry, z Božieho slova si prečítame z Lukášovho evanjelia z 12. kapitoly 54., 55. a 56. verš. Z úcty k Božiemu slovu povstaneme. A hovoril zástupom, keď vidíte oblak vychádzať od západu, hneď hovoríte, príde lejak. A tak býva. A keď vietor veje od juhu, hovoríte, bude horúčava. A býva tak. Pokrytci, úkazy na zemi a na nebi viete rozpoznávať, ako teda nerozpoznáte tento čas? Toľko z Božieho slova. Ako často, ako radi hovoríme o počasí, táto téma je tak nestranná a neutrálna, že o nej môžeme hovoriť aj s niekým, koho nepoznáme. Tak či onak, na počasí človek nič nemôže zmeniť, ani keď nariekame alebo sa sťažujeme. Keď na zemi žil Ježiš Kristus, vybral si aj on tému počasia, aby povedal ľuďom niečo vážne. Vtedy ešte neexistovala predpoveď počasia, a tak ľudia pozorovali nebo, aby mohli urobiť určité predpovede. Ale všimnime si, aký záver pán Ježiš vyvodil. Pokrytci, úkazy na zemi a na nebi viete rozpoznávať, ako teda nerozpoznáte tento čas. Väčšina ľudí vtedy skutočne nepochopila, v akej zvláštnej dobe žili. Mesiáš, ich záchranca, k ním prišiel v milosti, aby im priniesol spasenie. Pre stratených ľudí nastala teraz doba požehnania,
lepšia ako najnádhernejšie letné počasie, ale väčšina z nich Mesiáša odmietla. Mali pre neho len kríž. Tento čas milosti trvá až dodnes. Ako reagujeme? Poznali sme, že je najvyšší čas dať svoje vzťahy s Bohom do poriadku. Dnes ešte každý človek môže vyznať svoje viny a uveriť v Ježiša Krista ako vo svojho spasiteľa. Zajtrajšok nám už nepatrí. Tak, také úvahy som prečítala a teraz sa budeme modliť, aby sme sa bližšie primkli k nášmu Pánovi a aby sme mu povedali to, čo nás ťaží. Tak povstaneme a budeme sa modliť. Preto, ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a hľa nastali nové. Amen. Zaspievame si pieseň 162. Ďakujeme sestre Táne za slovo k modlitbám. Teraz by som vykonal oznamy. Takže v prvom rade by som chcel privítať všetkých hostí, ale aj tých, ktorí sme už dlhšie nevideli. Tešíme sa, že môžeme byť spolu. No a zvlášť vítam brata Ivana Staroňa, ktorý nás bude dneska viesť slovom, ktorému Pán uložil na srdce. Ďalší oznám, pokiaľ ešte niekto nedostal chlieb náš každodenný a má záujem, tak môže pri východe povedať buď mne, alebo sestre Zlate, lebo ja sa budem dosť ponáhľať, takže sestre Zlate, dá sa doobjednať. No, ďalšie potom ešte oznám, v utorok o 18. hodine mávame tu na v tej malej miestnosti v byte stretnutie bratov, takže pokiaľ by niekto mal záujem sa zúčastniť, tak nech sa páči. To je všetko zo známov a už teraz by som prosil brata Ivka Staroňa, aby nás ďalej viedol slovom. Ďakujem za privítanie a ja vás vítam dnešné ráno. Verím tomu, že Pán Boh bude hovoriť k nám do našich životov. A na úvod sa vás chcem spýtať, či niekto chodí na šípky. Už nechodíte, ešte chodí niekto na šípky. A tí, ktorí ste chodili, alebo tí, ktorí chodíte, tak či ste si tak pichli tak fajne, taký trň do ruky. Pichli ste si niekedy? Alebo nosíte hrubé rukavice, v tých sa zle oberá.
Niekedy sa stane, že ten trň tam v tej ruke zostane. A už čo máme slabšie oči, tak potrebujeme okuliare, lebo tie trnie končeky sú také veľmi jemné. A viete, dostať sa k tomu, keď sa to vám tak hlbšie zarie, niekedy problém. A niekedy sa stane, že to neviete hneď vybrať. Ja by som to trošku chcel pripodobniť, lebo aj tá téma dnešná bude trošku o takých bolestiach, ktoré zostávajú, alebo ktoré môžu zostať v našom živote. Tie naše bolesti v živote k takým trňom. Niektoré trnie sa podaria vybrať a viete, ono, ten trň, keď je maličký a je vo vnútri, niekedy neboli, ale keď chytíte niečo, alebo dotknete sa toho miesta, ono zabolí. A aj v našom živote môžu byť veci jednak, čo ľudia spôsobili nám a niekedy na tie veci zabudneme. Ale keď si na to spomenieme, alebo príde nejaká situácia, alebo stretnutie s tým človekom, ktorý vám ublížil, vtedy to zabolí. A potom sú situácie, kedy my sme ublížili ľuďom, alebo urobili sme niečo zlé v živote. A niekedy zase príde situácia, že sa stretnete s tým človekom a viete, že nemáte čisté svedomie, že vás to vtedy zabolí. Toto bude jedna taká línia, o ktorej budeme hovoriť. A druhá línia je, ktorá je takou podskupinou toho, čo by som chcel povedať, je lož, ktorá sa tvári ako pravda. Kúpili ste si niekedy niečo, čo vyzeralo, že to bude kvalitné, perfektné, alebo cukríky, chalani, že tie cukríky sú dobré, lebo obal bol pekný a teraz ste rozbalili a skúsili ste a zistili ste, takto som si to nepredstavoval. Alebo ste si kúpili nejaké náradie alebo zbraň. Chlapci, že to bude tak dobre strieľať. A zrazu sme zistili, že tá zbraň je dáka pokazená, alebo je to dáka tretia trieda, čo ste si kúpili. A príde do vášho života sklamanie. A teda v tom mojom úvode budeme hovoriť o príklade alebo o živote Jozu, o jednej situácii v jeho živote, kedy prišiel taký trň do jeho života. A nebolo to pričinením nikoho iného, len jeho a starších, ktorých viedol. A ešte predtým by som jednu vec spomenul. Ak máte, neviem, či ste mali prísnych rodičov. Mali ste prísnych rodičov, alebo ste mali takých tolerantnejších rodičov? Ja som osobne, nás bolo 8 detí, a mňa vychovávali dosť prísno, lebo viete, keď mamka mala 8 detí, tak mala sa čo oháňať, aby nás všetkých tak upratala. A musela byť dosť prísna. A vedeli sme hranice, že odtiaľ potiaľ a ďalej nie. Ale možno niekto ste mali tolerantných rodičov, alebo ak nemáte rodičov, alebo ak ste nemali rodičov, tak tí, ktorí vás vychovávali, mohli byť k vám prísnejší, alebo mohli byť k vám taký milší, tolerantnejší. A často sa stáva, že keď máme, akú máme výchovu, tak aj tak sa pozeráme na Pána Boha. Že ako nás vychovávali rodičia, tak si myslíme, že nás vychováva aj Pán Boh. A teda niekto má Pána Boha takého prísneho, takého, ktorý trestá, ktorý nevždy odpúšťa, dokonca ktorý môže byť aj nespravodlivý niekedy. A niekto zase máte Pána Boha alebo predstavu Pána Boha, že je taký milostivý, ľútostivý, že sa nad vami zmiluje, že vás poteší, že vás požehnáva, že sa o vás stará. A teda, aký je Boh? Na škole pastorálneho poradenstva brat Hannes hovoril o sklamaní z Boha. A on hovorí, že často nie je pravdou, že sme sklamaní z Boha, ale že sme sklamaní z predstavy Boha.
Lebo Boha si nejak vykreslíme, že Boh je buď veľmi prísny, alebo je veľmi mäkký. A keby som toto dnešné zamyslenie mal zaradiť, tak skôr patrí k tým prísnejším. Možno to naozaj vychádza z tej mojej prísnej výchovy a možno musím sa učiť hovoriť o Pánu Bohu aj milostivejšie, alebo o ňom tak, že je viac milostivý. Ale budeme zároveň vidieť, aby som sa rád snažil vyvážiť to, že Boh, keď je prísny, tá prísnosť má dôvod. A keď ho vidíme, ako sa zmilováva tá hriešnica, ktorú mali ukameňovať, pamätáte si? Má to dôvod, že to je že je milostivý. Dáva znovu a znovu a znovu novú šancu. A tak to bolo aj s Izraelom. A rád by som teda prečítal z Jozú. V podstate je to Jozú a 9. kapitola celá. Bol by som rád, keby ste si to našli. Budem to čítať z Nového ekumenického prekladu. Jozua 9. kapitola. Môžeme stať, čítajme Božieho slova a potom po čítaní sa ešte bude modliť. Čiže Jozua 9. kapitola. Keď sa to dopočuli všetci králi, ktorí bývali za Jordánom na pohorí aj na nížine, na celom pobreží Veľkého mora smerom na Libanon, Chetiti, Amorejčania, Kanánčania, Perizejci, Chivíci, Jebuzejci zhromaždili sa, aby spoločne bojovali proti Jozuovi a Izraelu. Keď obyvatelia Gibeonu počuli, čo urobil Jozua s Jerichom a s Ajom, použili úskok. Opatrili sa stravou na osly, naložili staré vrecia a staré, otrhané a poplátané kožené mechy na víno. Obuli si starú poplátanú obuv a obliekli si staré šaty. Všetok chlieb, ktorým sa zásobili, bol suchý a pomrvený. Takto išli k Jozuovi do tábora v Gilgale a povedali jemu aj Izraelcom. Prišli sme z ďalekej krajiny, uzavrite s nami zmluvu. Izraeliti povedali Chivícom, azda bývate medzi nami, ako môžeme s vami uzavrieť zmluvu? Títo však odpovedali Jozuovi, sme tvojimi služobníkmi. A Jozua sa ich opýtal, kto ste a odkiaľ prichádzate? A odpovedali mu, z ďalekej krajiny pochádzajú tvoji služobníci pre meno Hospodina, tvojho Boha, lebo sme počuli správu o ňom, o všetkom, čo urobil v Egypte, o všetkom, čo urobil s dvoma amorejským kráľom za Jordánom, Hešbonskému kráľovi Sichonovi a Bášanskému kráľovi Ógovi a v Aštarote. Preto nám naši starší a všetci obyvatelia našej krajiny povedali, naberte si potravy na cestu, choďte im naproti a povedzte, my sme vaši služobníci, uzavrite teraz s nami zmluvu. Toto je náš chlieb, z domu sme si ho vzali na cestu teplý, keď sme sa vybrali k vám a teraz pozrite, zoschol a rozmrvil sa. Toto sú naše kožené mechy na víno, keď sme ich naplňali, boli nové. Pozrite, sú potrhané, naše šaty a obuv sú zodraté od príliš dlhej cesty. Izraelskí muži vzali z ich potravy, ale nepýtali sa na Hospodinov výrok. Jozua sa s nimi pokojne dohodol a uzavrel s nimi zmluvu, že ich nechá žiť a predstavení pospolitosti to prísažne potvrdili. Po troch dňoch od uzavretia zmluvy sa však dopočuli, že títo ľudia sú zblízka a bývajú v ich prostredí. Na to sa Izraeliti vydali na cestu a na tretí deň prišli k ich mestám. Ich mestá sú Gibeon, Kefíra, Berot a Kiriat Jearim. Izraeliti ich však nepobili, lebo predstavení pospolitosti prisahali na Hospodina, Boha Izraela. Celá pospolitosť však reptala proti predstaveným. Všetci predstavení povedali celej pospolitosti, prisahali sme na Hospodina Boha Izraela, preto
sa ich teraz nesmieme dotknúť. Urobiť s nimi môžeme len to, že ich necháme žiť, aby nás nezastihol hnev pre prísahu, ktorú sme im dali. Potom im predstavení povedali, nech ostanú žiť. Stali sa potom drevorubačmi a nosičmi vody pre celú pospolitosť, ako povedali predstavení. Jozua ich zvolal a prihovoril sa im, pretože ste nás oklamali, keď ste povedali, že ste zďaleka, hoci... Prečo ste nás oklamali, keď ste povedali, že ste zďaleka, hoci bývate medzi nami? Preto ste prekliatí a zostanete otrokmi, drevorubačmi a nosičmi vody pre dom môjho Boha. A oni odpovedali Jozovi, tvojim služobníkom oznámili, že Hospodin tvoj Boh prikázal svojmu služobníkovi Mojžišovi odovzdať vám celú krajinu a vykynožiť všetkých obyvateľov krajiny pred vami. Preto sme sa pred vami báli o svoje životy a urobili sme to. Teraz sme v tvojej moci. Urob s nami, čo uznáš za dobré a správne. On urobil to, že ich vytrhol z rúk Izraelitov a nepobil ich. Jozua ich v ten deň urobil drevorúbačmi a nosičmi vody pre pospolitosť a pre Hospodinov oltár dodnes a to na mieste, ktoré si vyberie Hospodin. Pane náš, ďakujeme ti za to, že ťa môžeme spoznávať z tvojho slova. Ďakujeme ti, že môžeme spoznávať tvoju spravodlivosť, prísnosť, ale aj láskavosť a nežnosť, s akou k nám pristupuješ. Prosím ťa o to, aby aj dnes si odhalil niečo z toho, ako ťa môžeme poznať pravdivo, ako to hovoríš vo svojom písme. Amen. Amen. Toto však nie je koniec príbehu. Môžete sedieť a ešte by som prečítal 6 veršov z knihy Cudcov. Je to taký dozvuk alebo také dokreslenie situácie. Za knihou Jozuovou nasleduje kniha Cudcov a písateľ tejto knihy sa vracia k tomuto príbehu. A chcel by som ukázať takú reakciu tých ľudí na tomto texte, alebo budeme tu vidieť reakciu tých ľudí. Čo vlastne, ako oni reagovali na to, že tí ľudia z tej zeme museli zostať ich strede. Anjel Hospodinov zišiel do Gilgala, nahor do Bokímu a povedal, vyviedol som vás z Egypta a priviedol do krajiny, ktorú som prísažne slúbil vašim otcom. Vyhlásil som svoju zmluvu, s vami nikdy nezruším. Vy však nesmiete uzavrieť zmluvu s obyvateľmi tejto krajiny. Ich oltáre zbúrate, no vy ste môj rozkaz neposluchli. Čo ste to urobili? Preto ešte vyhlasujem, nevyženiem ich spred vás. Stanú sa vám protivníkmi a ich bohovia sa vám stanú osídlom. Keď anjel Hospodina povedal tieto slová všetkým Izraelitom, ľud začal hlasito plakať. Preto nazvali to miesto Bokím a obetovali tam Hospodinovi. Tu je dôsledok, tu je rozhodnutie Pána Boha. Nevyženiem tých ľudí z krajiny, ale budú vám pascov. Spomenieme si ešte predtým, ako budeme hovoriť o Jozuovi, skúsme si spomenúť na Mojžiša. Vieme, že Mojžiš o ňom bol napísané, že bol najtišší človek a bol veľmi pokorný. A Pán Boh veľmi často k nemu hovoril. Raz to bolo tak, že bol s Pánom Bohom tak blízko, že sa mu skvela tvár a ľudia sa nemohli na jeho tvár pozerať. Žiarila jeho tvár. A predsa vo svojom živote urobil jednu chybu, ktorá zostala až do konca jeho života. Viete, ktorá chyba to bola? Ten dôsledok bol,
že nevošiel do zasľúbenej zeme. Predstavte si, urobíte v živote jednu chybu, má to dôsledok na celý váš život. Tá chyba sa stala Mojžišova. Niekto by to povedal, že hriech. Ja teraz nechcem polemizovať, či to bol hriech, alebo nebol hriech. Pri vodách sváru. Tam je to tak napísané, že neposvetili ste ma s Áronom pred očami hospodinovými. Mojžiš sa tam nahneval, udrel tú skalu a povedal, či vám nevyvediem vodu z tejto skaly. A tu si môžeme všimnúť, že hnev, Mojžišov hnev obral Mojžiša o možnosť vstúpiť do zasľúbenej zeme. Mne sa zdá, že tu veľmi môžeme vidieť tú prísnosť, o ktorej som začal hovoriť, že pre jednu vážnu chybu, to nebola len taká chyba, Pán Boh veci, ktoré povieme, veci, ktoré urobíme, berie veľmi, veľmi vážne. A tu môžeme vidieť tú Božiu prísnosť, kedy Pán Boh povedal, nevojdeš do zeme, ktorú som pripravil Izraelcom. Čo bolo pre mňa prekvapením, predstavte si, zrejme Mojžiš znova prosil Pána Boha, aby mohol tam vojsť. A ja sa to domnievam, preto si to myslím, že na konci 5. Na začiatku 5. Mojžišovej sa píše toto. Panovníku hospodine, ty si začal ukazovať svojmu služobníkovi svoju veľkosť a svoju premocnú ruku, takže sa pýta človek, kde aký boh silný na nebi alebo na zemi, ktorý by mohol činiť skutky, ako sú tvoje, a ktorý by dokázal hrdinskú silu, ako je tvoja. Daj mi prosím, aby som prešiel a videl tú krásnu zem dobrú, ktorá je za Jordánom, to krásne pohorie i Libanon. Teraz počúvajte dobre. Ale Hospodin sa veľmi rozhneval na mňa pre vás a nevypočul ma, ale mi povedal, nech ti je dosť, nehovor mi viac o tom. Toto ma trochu šokovalo. Ako keby Boh zahriakol Mojžiša. Mojžiš, myslím si teda, že mal ešte jeden pokus a hovorí, Pane Bože, ty si veľký, nie nikto ako ty. Dovol mi, prosím. A Boh mu povedal, nehovor mi viac o tom. To je jedna strana mince. Druhá strana mince je, viete, ako Mojžiš zomrel? Tam je napísané, že bol plný sily. Mojžišovi bolo 120 rokov a keď zomrel, jeho oko nebolo zoslablo, ani nebola ušla od neho jeho sila. Napriek tomu, že Boh urobil rozhodnutie, veľmi ťažké pre Mojžiša, napriek tomu zachoval silu Mojžišovu do konca jeho života. O Jozuovi sa píše, keď zomrel, že bol starý a zošli vekom. Už tá sila nebola taká. A ešte jedna krásna vec je o Mojžišovi napísaná. Keď zomrel Mojžiš, služobník hospodinov v zemi Moábovej, podľa rozkazu hospodinovho, pochoval ho v doline v zemi Moábovej naproti Bel Peoru. A nikto nezvedel o jeho hrobe až do tohoto dňa. Boh osobne pochoval Mojžiša. Cítite tú vyváženosť, Božiu prísnosť, ale aj Božiu starostlivosť. Jeho nemenné rozhodnutie, ale aj to, že človeka nezabudne.
Príklad Jozú je aj podobný, aj trochu iný. Teraz budeme hovoriť o tých cukríkoch, alebo o tých zbraniach, alebo o tom, čo niekedy sa nám zdá, že je nejaké, že je dobré, že nebudeme mať žiaden problém s tým. A keď prišli k Jozuovi tí Gibeonci, tak zdalo sa, že to, ako vyzerajú a to, ako hovoria, je pravda. Niečo vidíte v tom obchode, vidíte na to reklamu, táto zubná pasta vám vybieli zuby za 2 týždne, táto vrtačka prevrta všetko, alebo môžete iné príklady zobrať. Toto a toto vám bude dobre slúžiť. Veľmi podobné to bolo aj s týmito Gibeonťanmi. Oni vyzerali strašne zle. Boli zodraté šaty, tie topánky, čo mali, boli zodraté. To, v čom mali víno, to boli také kožené nádoby. To bolo už také staré, veľmi popraskané. A chlieb, ktorý mali, bol suchý, možno suchare, by sme v dnešnej dobe povedali. A všimnime si, čo urobil Jozue. Keď si dobre všimneme tú otázku, tak je to vyjadrenie pochybnosti. On im dáva dve otázky. Tá prvá otázka je, čo keď náhodou vy bývate tu niekde na blízku a ja s vami urobím zmluvu. A stratégia týchto ľudí bola úplne jasná. Upraviť svoj zovňajšok a klamať. Mohli by sme ich možno pochváliť aj za niečo, že si chceli zachovať život. Keď ide niekomu o život, tak viete, je schopný všeličo. Ale v tejto súvislosti, v tomto kontexte, to bola úplne jasná stratégia. Na to povedali Jozovi, sme tvoji služobníci. Zvláštne na túto pochybnosť oni reagovali, mohli by sme povedať, pokorou. Nič iné nepovedali, sme tvoji služobníci. A Jozua im na to povedal, kto ste a odkiaľ ste prišli. Lož sa môže tváriť všelijako. Lož sa môže tváriť pekne, lož sa môže tváriť úboho, lož sa môže tváriť chudobne, lož sa môže tváriť, neviem za čo, môže byť ako chameleón, raz tak. A dokonca lož sa môže tváriť pokorne. Keď k vám príde krízová situácia, musíme nastražiť všetky svoje zmysly. Keď im už dali Jozua priamu otázku, kto ste a odkiaľ ste prišli, tak oni začali rozprávať, veď sa na nás pozri, ako vyzeráme. Ešte aj naši starší nám povedali, choďte, lebo ten Boh tých Izraelcov, on je proste on vyženie všetkých z krajiny, urobte s nimi zmluvu. A my bývame ďaleko, hej, my nie sme z tejto krajiny. Keď k vám príde lož, chce vždy vyzerať ako pravda. Niekedy sú lži očividné.
Ale ja mám za to, že nie vždy, teda veľakrát a možno skoro vždy, sa začína lož prezentovať, že je pravda. A teda, čo je dobré, je overiť si veci. Jozua to urobil tým, že teda sa ich znova opýtal, na tú pochybnosť reagoval tak, že sa ich znova opýtal. A toto je zase dobré na Jozovi. Chcel si ešte raz preveriť tú vec. A keď si všimneme tých ďalších 6 veršov, je tam ten dlhý opis. A na konci tohto opisu je, že tí starší ochutnali z toho chleba. Mohli by sme si povedať tak aj rukolapne, si oni overili, že teda naozaj ten chlieb je starý a tak si rozmýšľali, že no, tak to asi bude pravda, čo nám títo ľudia hovoria. Ale záver toho, a je to len veľmi krátka poznámka, nepýtali sa na výrok Hospodinov. Roháček prekladá tak, že nepýtali sa úst Hospodinových. Výsledok, aký je, ja potom na konci, teraz to bude o chvíľu, zhrniem tú aplikáciu, čo to vlastne pre nás znamená, ale na konci toto konanie, že sa nepýtali Pána Boha, čo majú robiť, malo dva následky. Prvá vec, reptala celá obec na predstavených. A tú druhú sme čítali, že nevyženie Pán Boh tých ľudí spred ich tvári. A vieme, ako dopadol izraelský národ. Viete, na čo doplatili? Na čo? Slúžili iným Bohom. Čo si myslíte, ako prispeli tieto národy, ktoré zostali žiť medzi nimi, alebo aký podiel mali na tom národy, ktoré žili medzi Izraelcami, na tom, že Izraelci začali slúžiť iným Bohom. Aký podiel mali? Ja myslím, že podstatný. Na začiatku som hovoril o tom trni. A tu je jeden moment, kedy Pán Boh sa rozhodol nevybrať ten trň obrazne z ruky Izraela. A Jozua sa tam snažil zachraňovať situáciu a urobil to tým, že urobil z nich otrokov. Dokonca povedal o nich, že sú prekliatí. Ale myslím si, že Izraelcom to moc nepomohlo. A tedy, keď uvažujeme nad Božími vlastnosťami, nad tým, aký Boh je, môžeme vidieť v tomto celom niečo milostivé pre tých ľudí. Ja som zase našiel, neviem, či správne tomu rozumiem, ale myslím si, že to dá sa trošku vyčítať toho, že ako keby Pán Boh dal Izraelu ešte jednu šancu, lebo keď by sme pozerali tie ďalšie texty, tak ako keby čím ďalej, tým viac národov zostávalo medzi Izraelom, čiže tam sú menované jednotlivé pokolenia, že kto koho nevyhnal. Ale prvú vec môžeme vidieť, je napísaná na konci, myslím, Jozovej knihy, že začias Jozu a starších, ktorí ho prežili, Izrael slúžil Bohu celým srdcom. Môžeme vidieť Božiu milosť aj v tom, že po tomto príbehu je ešte veľa príbehov, kedy Jozua dokončil tú svoju prácu naozaj poctivo. Kedy naozaj, čo bolo zarieknuté na záhubu, vyhladil tých ľudí, ktorých mali vyhnať, vyhnali. Keď mali zobrať korist, tak Pán Boh im povedal, ľudia musia zomrieť, ale korist si nechajte
Pán Boh, teda Jozua poslúchal Pána Boha a tú milosť Božiu vidieť v tom, že počas jeho života a počas života starších, nechcem to tak povedať, že Izrael sa mal dobre, ale myslím si, že mal sa dobre v tom zmysle, že mali naozaj úžasný pocit z toho, že slúžia svojmu Bohu. A ako keby ten osteň, ktorý tam malý zostal, sa prejavil v neskorších časoch. Keby sme už prešli do knihy sudcov, tak tam máte zoznam tých, ktorých nevyhnali tie nasledujúce pokolenia. A krátučku čas len prečítam z knihy sudcov. Len čo sudca zomrel, teda Pán Boh posielal sudcov a ten sudca ako keby vždy vyslobodil tých Izraelcov z tých z ohrozenia tých národov. Len čo sudca zomrel, znova si počínali zleba horšie, ako ich otcovia slúžili, chodili slúžiť a klaneť sa iným bohom. Nezriekli sa svojich skutkov ani zatvrdelého správania. Preto sa Hospodin rozhneval na Izrael a oznámil. Keďže tento národ porušil zmluvu, ktorú som im otcom prikázal zachovávať a poslúchať ma, ani ja nevyženiem spred neho ani jeden z tých národov, ktoré Jozua pred svojou smrťou ponechal. A to preto, aby som nimi skúšal Izraelitov, či sa budú pridržať Hospodinových ciest a chodiť po nich ako ich otcovia, alebo nie. Hospodin teda ponechal tieto národy v krajine, nevyhnal ich hneď a nevydal ich Jozuovi do rúk. Máme tu moment, kedy si myslím, že ako keby Pán Boh zvažoval, že koľko tých národov nechá, aby boli osídlom. A to je možno len domnienka, ale ako keby tu Izrael bol strojcom svojho šťastia, keď to tak poviem po ľudsky. A teda na záver by som chcel len zhrnúť, že čo to pre nás znamená. Prichádzajú v živote k nám rôzne veci. Veľa ľudí nám ublíži, ale veľa ľuďom ublížime aj my a Pán Boh chce, aby nie aby sme my menili druhých ľudí a snažili sa ich nejak, aby nám nakerovať, aby nám neubližovali, ale aby my sme robili poriadok so svojim životom. A v poslednej dobe sa veľa vecí tvári, že je nejakých a nie sú také, ako v skutočnosti sú. Je to tovar, možno sú to služby, ale je to veľa aj náboženstiev, veľa filozofických myšlienok. A my musíme byť ostražití. Je dôležité presvedčiť sa, či to, čo k nám príde, je pravda alebo lož. Nestačí overiť si veci našimi zmyslami. To, čo vidím, to, čo počujem, to je pravda. Pravda to nemusí byť. Veľmi dôležité je, ak nie sme si istí, opýtajme sa Hospodinových úst. Povedzme, Pane, ako je to s týmto? Neviem si s tým rady. Nerobme rýchlo zmluvy. Jozua ich pokojne prijal a urobil s nimi zmluvu a starší to potvrdili prísahou. Ak robíte zmluvné rozhodnutia, nikdy ich nerobte bez Božieho usmernenia. Alebo nerobme. Niekedy môžeme podať ruku zlému. Niekedy môžeme sa skamarátiť so zlým. Výsledok pre Jozu bolo, že na ňo frflali, že urobil zlé rozhodnutie, reptala celá obec Izraela. Toto je možno taký výkričník pre tých, ktorí sú vo vedení. Niekedy sa môže stať, že Pán Boh nám nechá trň,
v našej ruke. Môže sa stať, že budete sa chcieť ospravedlniť, ale nebude už čas. Tu pieseň krásnu sme spievali, že pri hrobe dozniejú kroky. Ja mám jedno vo svojom živote takú skúsenosť, kedy som neurobil moc čestne a keď som sa s tou osobou stretol, tak bolo mi nie moc dobre. Povedal by som, že veľmi zle. A doteraz mám z toho taký zlý pocit. Tá osoba žije, je to cudzia osoba v Liptovskom Mikuláši a neviem, možno príde čas, kedy sa jej bude mať možnosť ospravedlniť. Ale týkalo sa to obchodných záležitostí. A niekedy vám trend zostane do konca života, ale nemusí to tak byť. Pán Boh je veľmi milostivý a veľmi ľútostivý. Boh je ten istý v novej zmluve aj v starej zmluve. Nejak som to tak nejak rozmýšľal nad tým, že ako keby v starej zmluve Pán Boh bol prísnejší a v novej ako keby bol taký ľútostivejší. Neviem, či sa vám to zdá. Ale tým, že prišiel v Pánovi Ježišovi Kristovi, naozaj nám ukázal šírku a hĺbku svojej lásky. A moja výzva na záver je, že nevypúšťajme Pána Boha z rozhodnutí v našom živote. Pýtajme sa úst Hospodinových. Pýtajme sa, Pane, čo si o to myslíš? A keď nemáme odpoveď, ak Pán Boh je ticho, niektorí to tak povedia, mám v tom pokoj, urobím to. Ale ja poznám aj ľudí, ktorí mali v tom pokoj, urobili to a nebola to Božia cesta. Možno chce, aby sme dlhšie čakali, ale možno je to aj cesta, že naozaj máte pokoj v tom, čo máte urobiť. A keď to urobíte, vidíte, že je to dobré. Ale prosím vás, Pán Boh nám dal Svätého Ducha. Pán Ježiš ho poslal na miesto seba. Nezabúdajme hovoriť o všetkom so svojím Spasiteľom. Priateľ je najvernejší, sa spieva v jednej našej piesni. A tak by som bol rád, keby toto slovo bolo takým upozornením, ale zároveň aj povzbudením, že veľa hriechov, ktoré som urobil vo svojom živote, mi Pán Boh odpustil. A tieto majú byť výstrahou pre môj život, ale aj pre život mojich detí. A naozaj je čas možno dnes, aby sme sa rozhodli, že budeme rozhodnutia robiť vždy len s našim Pánom. Amen. Môžeme sa postaviť a budeme sa ešte modliť. Pane Ježišu, ďakujem Ti za príklad Jozu aj za príklad Mojžiša. Ďakujem Ti za to, že môžeme vidieť Tvoju prísnosť, aj Tvoju láskavosť, Tvoju milosť, aj Tvoje karhanie. Ďakujem Ti za to, že Ty si sa rozhodol, že obidvoje patrí do nášho života. Nauč nás, aby sme sa nezbavovali zodpovednosti, ale aby sme sa rozhodovali vždy s Tebou, aby Tvoj plán, Tvoja vôľa, ktorá je dobrá, milá a dokonalá, bola cieľom nášho života. Nie vždy sme schopní, Pane, takto robiť, ale nauč nás odovzdať Ti celý svoj život a odovzdávať svoje rozhodnutia vždy Tebe. Amen. Amen. Na záver budeme spievať pieseň číslo 221. Pri poslednom verši môžeme vstať a ukončíme požehnaním. Pieseň číslo 221.
A Boh pokoja, ktorý vyviedol toho veľkého pastiera oviec z mŕtvych na základe krvi večnej zmluvy nášho Pána Ježiša, nech vás ráči učiniť dokonalými v každom skutku dobrom, aby ste činili jeho vôľu, pôsobiac vo vás to, čo je ľúbe pred jeho tvárou skrze Ježiša Krista, ktorému sláva na veky vekov. Amen. Ďakujem za prijatie aj pozornosť. Dovolte, aby som zobral dva pozdravy, teda ak môžem. Ďakujem.